Takže to lidi zdravím, tady je Epokaz a vítám vás u 4. dielu. Viem, že tam v tej informačke budete vedieť, že som tam hovoril o tom, že bol tam jeden diel, čo sa dodobal, no iba číslo. Nemám na to prachy, ale dobrá helma, ale nemám na to prachy. Ja vám dačo ukážem. Pripravíme sa do boja, do útoku. My hospodu skončíme. Podzemku som dal tu dvoch, tu jedného a tu jedného. Púšame si toho tu. Yes, som šťastný, yes. Special som level up, jo. Konečne. Tak. Stabilne. Predať. Ale dosť, to je dobré, že sme ho dali. Na seba hodím. Máme liky. Aha. Dobre, ideme do arenky. Dobre, super, arenku sme dali, ideme do hospody. To je S15 z Golden Craft, presuneme sa na S9, kde máme Golden Craft tiež. Toto. Hľadku. Som na obratnosť. Toto je obratnosť. 15 prosím lepšie, yes. To dám na seba. Tu som to, čo bolo. No tu mám obratnosť 16, to bude lepšie, ne? Či? 115. No. Ideme na hubičku. 28. 29. No. Celkovo dobre sa to začína. Ne, počkaj. No, počkajte tak. Toto predám. Toto si predám. Toto metnem tu. Toto obchod. Super, tým padne dajky velik. Čo má na prachy. Tak, tam si ideme do pozemka skúsiť. No, nelepšil som. Epic! Nice! Yes, nice. Mám si arenku. Yes, epic, nice. Tak presuneme sa na S12, máme žalovke. Padla mi taká krásna mečička, bože. Padol mi taký krásny meč. Naša knižka. Môžem zahodiť. Mám do čo obchodu. Makneme to na seba. Ešte sa pozrie. Kašlem na toto. Na to ja som tu sedel. Máme tak. Teraz som dal podzemko. Som dal... Mám teraz, ideme si nahodné. Máme toho, skúšame. No toho si nedáme, arenku si dáme. Vyhrali sme. Dáme si hospodu. Posuneme sa na S11, dáme žalovke. 15, 21. Pekný luk, on keď nebol na šťastí. Neviem, čo mám predať. Okrydujem. Tak, zoberiem si toto, hodím na seba. Pošto. Prehrali sme.
Vylepším sa trošku, vylepším sa vo šťastí. O sile a o inteligencii hodím na seba tento. A idem skúsiť nejakého. A kurňa. A ranku sme išli? Ne. Hrali sme. Si to doraz tam potíše. To je až veľmi posunula sa na S12, kde máme ďalšie zalúge. Tak. Počkajte. 64 je lepšia. Ešte sa popozerám, či to nemá to sa. Toto je skoro zo všetkých najlepšia. Teraz by som mohol v podzemku dať inteligencia 14. Taký starý opasok mám. Ty kokos, koľko minus. Dobre, ideme točiť do obchodu. Berem na Elik, silu a vydrž. Dám si to na seba. Pošta. To nemám sa učelka, hral som. Mala som holku. Teraz mám lepšiu. Super, prehrali sme. Nadím podzemko a už ešte sa vylepším. Všetko na 100. Tak, podzemím. Hodím ešte nubku. On nám padne dnes. No, hovorím, že nám padne dnes. Skúšame aj Mr. Voodoo. Mr. Voodoo má 4. Mohli by sme dať ešte posledná hĺbka, dobre, nedali sme ho. Vylepšíme sa na inteligenciu a dáme ho v ďalšom dieli možno. Tak, zoberieme si tento kostík, presuneme sa na S3, kde máme nášho Blondy Beat. Inteligencia 68, to je bolo lepšie. Toto je lepšie, to môžeme robiť. Čo som chcel? Aha. To rukovice, ale to je 70. Ničem rukovice. Svitok. Yes, svitok nám padol. Tam si to rovno na seba. Berem Elik, idem sa na seba. OK, pošta. To nám zautočil. Dobre, sme vyhrali. Musím ho už dať. Nie, ešte ho prvá nedá. Ťažké je na mňa. Tak, dáme sa spodu. Už natočíme dlho. Už som minút celkovo dosť. Ideme na S2, kde máme Honza Zabijak. Aha, to som už videl. Cechu. Cechová bitva. Mám jedného, dva. Vyhrali sa otočené. Zúrajka. Čo ma vypadajú takú debilné holky. Mohli som ísť do záchodu. Svitok. Na seba. Vydrž, zoberám. Tak, hodím tu do záchodu. Tak. Takže... tak. Ideme na Bitfooda. Z toho. Tak, mám sa spodu. Tak, posuneme sa na S2, kde máme herná ľadka. Zbrojka.
Ne, to je podepíšek. To je podepíšek, zbrojka. Tak. Na seba. Počka. Tak. Pojďte si tam. On další noc. Takové dobré piky. Co? Dobré piky má, no. Tak dáme se, jo. Půjdeme hned do pozemka, hodinko si dáme. Vylepšíme se. Na silu, lebo je ty na silu, jdeme na Yetyho. No všetky prachy som hodil, to nedá. Mali by sme ho dať. Posledná hubka, prosím. No. Tak ideme na poslednú postavu, na S213 som si urobil postavu. Pozrieme. Máme lepšie. Botičky, prvé botičky. Také sa nebudu. No. A tak si... Jaj, to jak bolo počuť. Čo mi to furt hučí? Tak. Čo obchod? Práve to tam lepšie. Však na seba. Toto zoberiem, toto vyhodím. Tak. Remku si dáme. Tak. No to je asi z tých všetkých serverov. Asi všetko. Tu som pozeral do cechu. Ten cech asi rozpustím. S20 je tu cech. Nemôžem. Zautočíme na... Tak to je asi... Počkáme na hospodu a rozhodíme sa s vami. Takže... No, neporazí. Bože, no nič, takže ja sa budem s vami lúčiť. Takže... To je všetko, asi to, že sa čaute, čaute, dobrajte, komentujte, neviem čo, dajte lajky a takže čus.